Vražda. Ako Jozef. Sirbusky. Čaute. Áno, prvýkrát si povedal, že si Jozef. Čaute, pozdravujem vás, takže sme v Trenčíne na vlakovej stanici, kade ide červená značka cez SMP. My pôjdeme v protismere dneska do polovice, ale dnes nedáme polovicu, dnes dáme trošku menej. Tu je moja partia, ktorá už čaká na štart, ešte nejakí sú na záchode. No a ideme pomaly na to. Ideme na to, Juraj? Juraj. Áno. Šantal, tešíš sa? Ja nemám telefón. To je taký živý notebook, určite. Pohoda live. Začína. Tomáš. Kolače, brutálne. Erik. Idem ti volať. Jirka. Pobalte si. Takže z 10 ľudí to dvaja skrečli, ale ideme 8 a to je podľa mňa perfektné číslo na to, aby sme to zvládli všetci. Držte nám palce, budeme sa ozývať, keď bude signál. Tak toto je taká prvá vsúka. Vyrazili sme z Trenčína a teraz sme smer Trenčianskej Teplice. Dneska je celkom také zamračené počasie. Už začalo aj poprchať, ale to je jediný deň, kedy má pršať. Potom už má byť len pekne, takže tam je vzadu moja partia a vrhneme sa na to. Welcome to Trenčianskej Teplice. V podstate sme na začiatku, už vyzeráme biedne. Určite. Ale je to dobré. Vyzeráme fantasticky. Prší. Veľmi príjemne pršalo poslednú hodinu. Hovorím preto príjemne, lebo bolo veľmi dusno a bolo to také, že nás to fakt že skôr osviežilo, tak sme si to užili. Na jednej lavičke sme sedeli v tom dáždi s krásnym výhľadom. No a teraz, ako som povedal, za 10 minút bude pekne, už je pekne a pokračujeme smer Horná Poruba pri Ilave. Pod vrchom akým, to už nechám na vás, nájdete si to na mapách. Prší jak hajzel, ale Úplná pohoda. Ale neviem, čo mám na to povedať. Ale bude iba do polnoci pršať a potom prestane a už bude leto. Čak, Juraj! Áno. Šantal. Tak to sa to ukazuje. Už je tma, stále šlapeme, ale ako Strašná dom. ako skrhli. Skončili sme v zástavke, lebo prší ako sviňa. Sviňa. Voda, všade voda. Kubo, všade. Nie sme z cukru. Toto je outdoor. A keď budeme hladní, všade bude krv. Sírové. Maxi. Francúzska večera. To je pekné. Ideš najlepšie, stále po tme. Jakubove poldeťaky po zemi, dobre. Super. Danke sehr. Kto tu má mačky? To ja tam mám varič to. To je outdoor. A som rád, že ste dosiahli cieľ tohto dňa a vyspíte sa a ráno nás čaká nový deň. Dobrú noc. Čaute. Ty máš 9 kabíl. No čo, kamoškovia, ako ste sa vyspali prvú noc? Do Ružovúčka. Do Ružova, určite. Dneska to bude iba 20 km, takže úplný lajtik.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. Povedz niečo k tomu, ako sa voláš, Martin? Čo k tomu povedať, no. Chodíme väčšinou po rovine, po naklonenej rovine, po kolmej rovine, v blate, na slniečku. Nechceš to? Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work. Sme na futbalovom hřišti v Čelkovej Lehote a takto vyzerajú ponožky porobené. Držia v púte. Tretí deň je najhorší, hovorili. Not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray. Sa nachádzame na nejakom cca 60. kilometri. Z davu som si vybral dvoch na Evu a Erika. A chcem sa ich spýtať na okuliare, pretože na tomto tripe samozrejme testujeme naše žúba okuliare. Eva má Monte Bianco horské okuliare s kategóriou 2.4 skla, reaktívneho skla. No a spýtam sa aj teda, že ako teda funguje to, Eva? Neviem čo to, ale nekupujte si asi žiadne Ray-Ban braille, lebo brutál, fakt. Vôbec vám neslzia oči, všetko tu okolo seba vidím, ja mám dosť citlivé oči a toto som z toho prekvapená. Telefón mi svieti na zeleno, to som ešte tiež nikdy nevidela a ako fakt brutálne, vôbec ma neštípu. Super. Žiadne kvapky do očí netreba. Super, každý človek má vždy iný názor, to sa mi páči. Erik má okuliare Fury, reaktívne sklo 0 až 3. No a sú to skôr okuliare také do rýchla na bicykel, na behanie, na bežky, proste na rýchle športy, ale používame ich aj tu. Tak aké sú tieto okuliare? Super, dobre držia na tvári, pretože mám úzkú tvár a sklá sú veľmi dobré. Sa to mení podľa toho, či som v tme alebo že je svetlo. Takže zatmavujú sa výborne. Jo, dík. Jakub, aké máš okuliare? Žulbo! Dňoch sme dorazili do cieľa z Trenčína do Rajeckých Teplíc. 100 km je práve na tomto mieste. Jeden človek nám chýba, lebo si dnes vyvrtol členok, ale ostatní to úspešne zvládli. No čo, aké to bolo? Super! Ešte vládzu kričať. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.